Bratislava od dnes a najbližšie 3 dni hostí vysokých politických funkcionárov a iné svetové špičky, ktoré prišli na medzinárodnú konferenciu Globsec. Ide o 900 hostí a takmer 200 novinárov. Dá sa povedať, že svet prišiel za Slovenskom do Bratislavy. V hoteli, kde sú všetci ubytovaní, je momentálne naša redaktorka Iveta Krúpová. Ahoj, Ivet. Jednou z najzaujímavejších avizovaných osobností bol Vitalij Kličko z Ukrajiny, ale nevieme, či nakoniec aj dorazil. Pozdravujem do štúdia, ako aj našich televíznych divákov. My musíme povedať, že sme momentálne v jednom z bratislavských hotelov, kde za mnou môžete vidieť aj bezpečnostné kontroly. Práve tu je totiž ubytovaná tisícka hostí z viac ako 70 krajín sveta. No a na tvoju otázku ťa mojou odpoveďou asi ani nepoteším. Vitalij Kličko ani ukrajinský premiér totiž do Bratislavy nedorazili. Predsa len tá situácia na Ukrajine je tak vážna, že je pochopiteľné, že ostali vo svojej krajine. Máme tu však iné osobnosti. Prišlo 5 premiérov, 16 ministrov obrany či zahraničných vecí, napríklad aj generálny tajomník NATO Rasmussen, ten rovno po prílete, krátko po 17. hodine sa veľmi ponáhľal do bratislavskej reduty, kde práve teraz prebieha spoločná večera celej delegácie. Bližšie nám však už ku konferencii ako takej povie mediálny zástupca konferencie Globsec, pán Ivan Rudolf. Dobrý večer. Prajem pekný podvečer. Pán Rudolf, poprosím vás, my sme tu spomenuli niekoľko mien, predsa len sú však ešte nejaké iné kapacity, ktoré sú tu, sú známe vo svete, ale možno nie až tak veľmi našim divákom. Áno, tých mien zaujímavých na tohtoročnom Globsecu je hneď niekoľko. Ja spomeniem štvorhviezdičkového generála Johna Allena. To je pán, ktorý bol bývalý veliteľ amerických a medzinárodných síl ISAF v Afganistane. Tento pán takisto sa prejavil iniciatívou Prebudenie sunitov, kde sa mu podarilo spojiť sunnických bojovníkov s americkými silami v boji proti Al-Kaide. Takisto by som spomenul pána Georgea Friedmana. To je jeden svetoznámy geostratég, ktorý napísal množstvo kníh, a takisto švédskeho ministra zahraničných vecí Karla Bildta. Ten sa preslavil tým, že v roku 1994 sa spojil s vtedajším prezidentom Spojených štátov amerických Billom Clintonom e-mailom. To bola vôbec prvá oficiálna komunikácia hlav štátov na tejto úrovni takýmto spôsobom, elektronickou poštou. Adik, ty si sa chcela, myslím, niečo opýtať? Áno, a ja a Janko. Skôr ja som sa chcel spýtať, ja už som čo to naznačil, čo sa týka toho záujmu novinárov, ale mohla by si nám približiť, aký je záujem médií o túto bez pochyby dôležitú konferenciu? Záujem je naozaj veľmi veľký. Prišlo totiž 200 novinárov z viac ako 40 krajín sveta. Určite to oveľa viac ako v Lani a pre nich bol prichystaný aj jeden stan a bližšie nám už o ňom povie pán Rudolf. Áno, môžem potvrdiť vaše slova, že ten záujem bol naozaj enormný v porovnaní s minulým rokom. To narastlo až o 100%. Máme registrovaných 200 novinárov z takmer 40 krajín z celého sveta. My sme im vytvorili na námestí také improvizované televízne štúdio o rozlohe 400 metrov štvorcových, kde majú všetok komfort pre svoju prácu, ktorú potrebujú. Samozrejmosťou je live stream. Takisto sme im ponúkli mobilnú aplikáciu, ktorá im avizuje notifikáciou, kedy má ktorý speaker a účastník prezentáciu, takisto kedy bude tlačová konferencia. Takže snažíme sa naozaj robiť aj tento servis novinárom na svetovej úrovni tak, aby to zapadalo do tej koncepcie svetovej konferencie, ktorá Globsec 2014 určite je. Dá sa povedať, môžeme vymenovať, dajme tomu, novinárov, že odkiaľ zo sveta, kde všade, z ktorých médií? Máme tu novinárov zo Spojených štátov amerických, máme novinárov z Wall Street Journal, z New York Times, takisto z BBC, The Economist, všetky médiá z oblasti Vyšehradskej štvorky. Takisto tu máme vôbec poprvýkrát agentúru Associated Press, čo je najväčšia tlačová agentúra, a tí sem dokonca poslali celý štáb, ktorý to tu mapuje, takže sme veľmi šťastní a dúfame, že budú spokojní so servisom, ktorý sme im ponúkli. Ďakujem. Ivetka, ako je postarané o bezpečnosť? Môžeme povedať, že špičkovo, evidentne, pretože o politikov sa stará náš Úrad pre ochranu ústavných činiteľov a my sme oslovili riaditeľa Radovana Horváta, či by nám predsa len niečo neprezradil. Bezpečnostné opatrenia sú adekvátne k rozsahu akcií a k počtu zúčastnených hostí a chránených delegácií. Naše opatrenia nemôžem bližšie špecifikovať, ale môžem povedať, že úzko spolupracujeme so všetkými zložkami policajného zboru.
Tak takéto tajnosti s opatreniami sú práve kvôli tým bezpečnostným dôvodom pochopiteľné. My môžeme snáď povedať len toľko, že sme tu počas dnešného dňa videli zásahovku, videli sme tu niektorých odstreľovačov a množstvo osobných ochrankárov. Dokonca ešte túto noc boli do neskorých nočných hodín v hoteli robené prehliadky priestorov, aj kuchyne, dokonca aj heliportu, a to v spolupráci s policajnými pyroteknikmi a špeciálne vycvičenými psami. Ja už len môžem odovzdať slovo do štúdia, pretože od zajtra sa už bude konferencii venovať kolega Darius Haraxin a ten bude mapovať aj množstvo bilaterálnych rokovaní. Ďakujeme veľmi pekne za informácie. Priamo z dejiska Globseku, konferencie Globsek sa nám prihlásila Iveta Krupová. My pokračujeme ďalej inou témou. Áno.